Chlapci, ďakujeme. Pánkovia prišli, zahrali a išli. Ďakujeme, chlapci. Juri, tak už nám to nedovolá. Nedovolá nám to, že môžem sa baviť. Tak ja to pustím za automatom. Chlapci, ďakujeme. Bohužiaľ, už nám nedovolá zahrať, ale o týždeň sa vidíme na Vrbovských vetroch aj to s Branuškom. Čaute! Ďakujeme, Vysinko. Takže, priatelia, to bola Slobodná Európa. Ešte raz veľký potlesk pre nich. Jasné, perfektne. Takže, priatelia, teraz takýto postup. Máme dobrú správu, že o 8:00 hlásili to pred 3 hodinami Burečku, tak posledná správa je, že najbližšie 2 hodiny nič určité, čiže bavíme sa ďalšie 2 hodiny, potom si nám povede čo. A teraz spravíme fotku s Mírkom a ja si vyťahnem rýl a dáme si Vrbovských víťazov jednu pesničku. Míri, foto. Prosím vás, všetci klobúk dolu pred pohodou. Usmievame sa na toho mladého muža za tým fotoaparátom. Urobíme jednu fotku veselú. Takže pozor, prvá fotka veselá. 3, 2, 1, úsmev! Dobre. A teraz ešte väčšiu